Ahojte, dnes si povieme 10 tipov na perfektnú CV fotoknihu. Aj keď nás pri tvorení CV fotoknihy neobmedzujú žiadne pravidlá, existuje minimálne 10 zásad, ktoré by sme mali dodržiavať, aby sme dosiahli perfektný výsledok. Tak poďme sa spolu na to pozrieť. Takže prvým bodom je spracovanie obálky. Výberom fotografie na obálku CV fotoknihy by sme mali stráviť dostatok času, aby sme vybrali tú najreprezentatívnejšiu fotografiu zo všetkých, ktorá zároveň napovie, čo bude aj obsahom našej CV fotoknihy. V prípade, že spomedzi vašich fotiek nenájdete žiadnu na to vhodnú, je možné vybrať si priamo v našom softveri niektoré pozadie, ktoré sa vám na obálku bude najviac hodiť. Pozadie si následne môžete doplniť niektorým z našich klipartov. Druhým bodom je príprava fotografií. Pri fotografiách je dôležité, keďže majú rozprávať náš príbeh, aby boli do jednotlivých stránok vkladané chronologicky. V záložke fotky a videá si vyberieme adresár, z ktorého budeme ťahať fotografie. Ja už svoje fotografie mám natiahnuté. A dole v spodnej časti sa nachádzajú rôzne záložky a medzi nimi aj ďalšie možnosti, cez ktoré dokážeme fotografie rôzne usporiadať, napríklad aj podľa času snímania. Takto sa nám vlastne chronologicky zoradia. Tretím dôležitým bodom je dbať na to, aby sme mali zaujímavý úvod. Ja sa teda dostanem na prvú stranu vnútri mojej CV fotoknihy a tu mám zvolenú fotografiu, ktorá ukazuje vlastne rodinku a ukazuje teda aj, o čom bude moja CV fotokniha. Štvrtým dôležitým bodom je zavedenie určitej hierarchie medzi fotkami. Tým najdôležitejším fotkám by sme mali dať najväčší priestor a tým menej relevantným, povedzme, menší. Taktiež je dôležité si všimnúť, že širokouhle zábery potrebujú na stránke podstatne viac miesta ako klasické zábery. Ďalším veľmi dôležitým, v našom prípade piatým bodom, je dať fotografiám priestor vyniknúť. To znamená, veľmi dôležité je dodržať určitý odstup medzi fotkami. Aby sme od seba oddelili jednotlivé fotografie, môžeme to urobiť buď použitím konkrétneho rozloženia, ktoré je navrhnuté tak, aby bol medzi fotkami ponechaný určitý priestor. Toto rozloženie nájdeme v sekcii usporiadanie strán, kde si vlastne môžeme aj zadefinovať, koľko fotografií na jednotlivú stránku chceme mať rozvrhnutých. Alebo môžeme použiť naše skvelé knižné predlohy, ktoré sú zabudované priamo v softveri. Jedným kliknutím sa vlastne dá aplikovať tá predloha na celú knihu. Šiestým dôležitým bodom je použitie doplnkov tak, aby boli v rovnakom štýle. Teda bavíme sa o klipartoch, ktoré by mali byť vždy vyberané tak, že na tých stránkach, aby spolu harmonizovali. Takisto je možné vybrať aj rôzne pozadia, ktoré ale zase opäť musia harmonizovať so zvolenými klipartami, ale aj s našimi fotografiami. Ďalším bodom, ktorý si rozoberieme, je priestor. Aby ste vašou CV fotoknihou naozaj očarili, doprajte vašim najlepším záberom naozaj taký priestor, ako si zaslúžia. K tomuto vám dopomôže aj vlastne naša CV fotokniha v tzv. Layflat väzbe alebo plochej väzbe. To je väzba, ktorá sa používa pri všetkých typoch fotopapiera, aj pri fotopapieri premium matný. A teda zvolenú fotografiu jednoducho jedným kliknutím vložíme ako pozadie na obe strany a takto to potom vlastne veľmi efektne vypadá. Ôsmym dôležitým bodom je používať iba jednu skupinu písmen a radšej experimentovať s rôznymi variáciami, ako je rôzne veľkosti toho písma. V našom softveri nájdete veľmi veľa tých písmových fontov, takže ten výber je naozaj bohatý. Deviatým dôležitým tipom je menej je niekedy viac, to znamená jednoduchosť vo vytváraní toho projektu. Všetky elementy potrebujú mať svoje miesto, či už sa bavíme o fotografiách alebo o klipartoch, tak aby mali okolo seba dostatok priestoru a aby vlastne či už tá fotografia alebo klipart dostatočne vynikli. Takže môjim posledným desiatým tipom je, aby ste si dali pozor na záver, pretože tak ako kniha má rub aj líc, tak aj na zadnú stránku CV fotoknihy je dôležité umiestniť výnimočnú fotografiu, ktorá harmonizuje s celým obsahom a vlastne je možné do nej aj písať text alebo vkladať kliparty.
Na záver vám želáme veľa zábavy a kreatívnych nápadov pri tvorení vašej CV fotoknihy.